Už to robím inak. Ahojte, moje meno je Matej Ružička a založil som firmu Tesárstvo Ružička. Začalo to v roku 2013, keď som odcestoval do Ameriky. Po 5 rokoch v Amerike som vlastne zistil, čo robím a prečo to robím. A v roku 2022 som prišiel na Slovensko, že idem budovať svoju vlastnú firmu. Sice podnikám iba 4 roky, ale aj tie 4 roky ma dosť veľa naučili. Máme za sebou asi 150 spokojných zákazníkov a bola to výzva veľakrát, aby boli spokojní. Moja myšlienka bola na začiatku jednoduchá. Z každých peňazí, ktoré zarobím, investovať do firmy. Z prvých zarobených peňazí som si tuším kúpil pilu Štepach, takú tú červenú z Horbachu alebo odkiaľ, za nejakých 250 €. Mal som nejaké nárade z Ameriky a tak to začalo. Teraz za mnou ľudia chodia a hovoria mi, že jak ideme bomby, aké máme šťastie, že máme toľko roboty a takých partnerov, akých máme, ale ono to není o šťastí. Veľa ma naučilo, napríklad keď ma známa nevyplatila o 20 000, pozdravujem vás. A viacej bolo takýchto vecí v tomto podnikaní, ktoré mi dali, aby som sa poučil. Či sme odlišní alebo nie sme odlišní, neviem, či sme odlišní, lebo nesledujem nejaké iné firmy, sledujem svoju firmu a radšej ten čas dávam do svojej firmy. Ale mohli by nám naši zákazníci, ktorí ma sledujú, napísať do komentára, či sme odlišní, alebo napísať nejakú skúsenosť, ako majú s nami. Možno by to bolo lepšie, ako počuť to odo mňa. Za 13 rokov mojej kariéry by to bolo veľa informácií na jedno video. Urobme to takto. Napíšte mi prosím vás do komentáru, čo by ste chceli vidieť v ďalších videách. Či sa vám páčia takéto videá, alebo videá viacej o práci, o strojoch. Zaujíma ma to. A ďakujem, že ma sledujete. Ďakujem za vašu podporu.